Dobrý deň, dámy a páni, už som dlho nenatáčal z tohto Robloxu, takže dnes som si povedal, že by som si zahral tak trocha rival. Som si kúpil aj novú klávesničku a schválne nezačínam, lebo mám level 50, či už mám level 60. Či niekto pôjde hrať so mnou, či čo? Ja v tejto mape Sandbox som strašne dobrý, tak najlepšie je spamovať tlačítka a určite to vyhra Sandbox. Tak nič. Som myslel, shotgunu si berem Uzi, knife a medkit. A medkit som si kúpil za Robuxy, takže bango. Nedivte sa, že mám level 60 a medkit, lebo ten je celkom drahý. Čo robí? Mám takú nutkinú hračku a pane bože, ja to nedám. A dobre, koniec hrandy, ja mám admin vrep na snajperke, uvidíte. Toto je fakt admin vrep, ja si nerobím srandu. Typka to líbila, však? Jasné. Ako keby som to nepoznal. Baba, next rival. Kamo. Čo mám robiť? Kamo, Uzina. Yes? Oh my god. Ak to sám dám, čo mám level 60 a porazím týchto typkov, tak som profil. Baba, next rival, kamo. Má snajpov. A ešte som sám to nedám. Ľudia, to je strašne ťažké. To nemôžem dať. Ináč som si kúpil tiší medzerník, jak keď ste počuli. Hej. Stop videa. Chcem vám len tak povedať, že za 1000 odberateľov budem predávať merch. Takže keď budem fakticky reálne predávať merch, stačí na to 99%. A vážne budem predávať možno merch za 1000 odbera. Takže všetci, čo ma pozeráte, stlačte tlačítko odberu, aby ste nezmeškali. A ak bude náhodou 1000, tak je 99% šanca, že začnem predávať fakticky môj merch. 2-1 pre nich a typky na políba. Baba, next rival. Spawning, okay, let's start. Next rival. Kamo, medkit. Kamo, medkit. Yes. Bro. Nice. Tak, headshot. A on dal headshot, nie, GG. Ja snajperka nie je až tak dobre, tak berem toto. Najlepšia vec na svete, chainsaw. Kamo. Ty vole. A neviem, či to vôbec dá. Kamo, no jasné. 4-1, vy to nevidíte, lebo ťažko sa to s tou kamerou natáča, no. Čo vám poviem. Spawning, OK. Kamo, mečak. Medkit, prachíne. Kamo, what the fuck? 5, no jasné. Kamo, ja to nedám.
Tak ok, už som si dal kameru troška ďalej. A pozrieme, aký game mode máme dnes. V tomto som dobrý. Schválne, či pôjde niekto proti mne. OK, troška v Matrixe nejaký glitch. Zatiaľ si dám bližšie mikrofón, lebo... Tak niečo, počkať, musím ísť na mapu. Station. Aha, yes. Bro. Kamo. Toto je strašne známy glitch, ale hrozne zlý. Kamo. Bčko. To je taký blbý glitch, keď budem spamovať Bčko, tak to niekedy pomôže. Ale ja to neviem, ľudia, či takto vyhrám vôbec. Bčko musím rýchlo spamovať. Kámo, to nejde. Kámo, to nejde. Toto je najhorší glitch na svete. Lebo ja keď sa snažím pohnúť s obrazovkou, tak mi to urobí dash. Že ma to nepustí. Kamo, toto sa neráta, lebo mi to nie z nejakého dôvodu, mi to robí nejaké kraviny. Ja vôbec nevidím, prečo ma to dáva takto, ja chcem B. Kámo, ono sa to neopraví. Táto mapa je strašne zabugovaná. Takže ja som ju vždycky hral, lebo som v nej profík na tento game mode. Už neviem. No nič. To ja už asi nedám. Kamo, to už nemá význam. To už nemalo význam. Ľudia. Pôjdem ešte ten game mode ešte raz. Ale musím dať inú mapu, lebo viem, že arena je v tomto v pohode. Tak skúsim dať trebárs arénu. Ma teraz napadá. Mikrofón si musím dať bližšie k sebe. Haló. Tak. Asi je počuť. Toto nie. Arena. Prosím. Ne. To je strašný glitch. Kamo, takto sa nedá hrať. Neverte. Ináč povedzte, že to len ja mám debilný počítač, alebo sa to stáva aj vám. Yes. Konečne som to opravil. Kamo. Yes, bro, yes. Teraz pocítim môj hnev. Ak ja som profík z knifeov. Aj keď teraz... I'm a clash, I'm a funny on dash, I'm a funny on a clash. Kámo. Netancuj. Konečne sa mi to opravilo. Aj na by the way, len taký fun fact. Tak to sa dá slajdovať. Krásne. Kamo. Tento typek je hrozný. Kámo. Ale to je aký profík. Však len 84 level, však ja porazím normálne aj 300 level, obyčajne. Ale tento typek je... On nevie, s kým sa zahráva. Tak. A
tento game mode je speciálny v tom, že mám len jedno srdiečko na divokom západe. Takže jedna chyba a som hlavne. No, a tých chyb som moc nespravil, ja. Toto bola chyba v Matrixe. Jeden nábor. A sakra! Kamo. Please. Play again. Ja chcem s niekým hrať, ale nevarení nejaký dobrý. Skúsim troška inšiu mapu. A keď je černá obrazovka, tak vám tam niečo žiari. To je moja klávesnica. Dobrá arena. Hlasujem za arenu, proste neviem čo. No sakra. Ja sa ten glitch a dúfam, že si to potom dokážem opraviť. Ja spamujem tlačítko B, lebo to jediné ti to vie opraviť. Schválne mi napíšte do komentáru, či sa to deje aj vám, lebo toto je neskutočné. Reálne ja dám asi muslimu report. Kámo. Ja musím muslimu, keby sa dá. Toto, keby išiel glitch nahlásiť reálne, tak ja by som to muslimu nahlásil. Reálne, či idú glitch nahlasovať, lebo by som reportoval reálne tento glitch. Kámo, Bčko, spamuje B. To je strašne hlasné. Kámo, ja to takto nevyhrám. Prisahám, že to takto nevyhrám. S týmto loadoutom, toto ide. Ja snažím Bčko. Tak, teraz pocíti typek môj hnev. On už má 4, no tak ja sa musím snažiť. Konečne mi to teraz vyšlo. Sa mi to teraz opravilo. Kamo, len... To je doslova, že hardcore. Doslova a do písmena hardcore. Preto mám jedno srdce. Nemôžem umrieť. A ešte kvôli tomu, ešte aj kamera mi svieti do očí a ja nevidím cez kameru nič. Prisahám, že ja neviem kúkať cez kameru, tak ja musím mať úplne reálne. Vy počujete asi moju klávesnicu, čo robí. Ale ona strašne kliká, lebo ja teraz full tryhard mode robím. Kámo. Samozrejme. Ľudia. Chyba v Matrixe, reálne vám tu žiari moja klávesnička. Kámo. Dobre, asi arénu zase pôjdem, alebo Crossroads. Ja neviem čo. Station. Oh my god. Tak, hneď na prvý pokus. Teraz uvidíte, aký ja som fík. Ja neviem, že teraz pridali nejaký nový update do Rivals. A nejak to Rivals zhoršilo, že teraz je Rivals tento glitch a to je najhorší glitch, aký kedy bol. Reálne. Kámo, ale ja ti týpek nevím akože.
Tak. Teraz vidíte, lebo ja som profík. Dajte si reálne tento game mode a zoberte si nôž, to je najlepšia vec, čo môžete robiť, lebo potom robíte takú jednu vec. Musíte ísť na strechu, možno by ste aj porazili. A takto, keďže s nožom tu funguje rovnako ako s kosou, že vieš urobiť dash, tak potom to máte strašne OP, lebo takto viete sa preparkurovať na nejaký dom. Reálne sa takto viete preparkurovať na nejaký dom. A ja som bol troška, keď som si kúpil nôž, sklamaný, lebo keď som tento game mode poprvýkrát hral, a to som ešte nemal nôž kúpený akože reálne v Rivals, tak ja som si myslel, že ti to fakt dá taký, že je takýto OP a ti to dá fakt taký dash, taký boost. A potom je, že jak to, že to nefunguje, lebo proste nefunguje chyba v Matrixe. Tu to dajú a ja som bol úplný nováčka a som si myslel, že to tak je normálne. Že to tak fakt funguje. Že to robí taký boost. Tak. Teraz typek pocitil môj hnev, lebo nôž je proste najlepšia vec, čo v tomto game mode a na tejto mape môžeš mať. Takže v núdzi takto sa to robí. Ja nevnímam, čo robím, ja len spamujem tlačítko a boostujem sa a dúfam, že ho nejak zasiahnem. A reálne, ja viem, že sa slajduje strašne nepohodlne, buď CTRL, alebo týmto C-čkom, tak reálne potom, keď dohrám tento zápas, tak vás naučím, ako si to prenastaviť na E-čko a teraz slajdujem reálne E-čkom. Ja som si to prenastavil. Oh my god. Nejaký profík. Ale tak... Keď má síce level 90, lebo mňa niektorí hráči poražajú, aj noobovia veľkí, lebo síce sú profici, ale nemajú skill, oni majú dobré zbrane. Takže keďže majú niektorí dobré zbrane, tak potom je to nefér voči mne. A v tomto game mode má každý zbraň, takže tu ide len o skill. Nie o to, či máš lepšiu. Tu nemáš výhodu, to len skill proste. Tak. Student dead bude, však. Student dead, no, jasné. 4-4, to je riadne drsné kolo. Lebo teraz úplne ja som si odvykol komentovať. Ne, ale dobré, no, idem si to pekne preskočiť. A tu vám ukážem, kde presne. Keď si idete tuto hore, tak koliečko nastavenia. Keď na ňo kliknete, tak dajte ešte raz to koliečko a nastavenia, hej. A choďte na tieto HomeKit. Ja neviem anglicky čítať, ale dobre. A tu je slide. A takto si to môžete prepísať na napríklad F a budete slajdovať F. A ako to prepísať? Kliknúť na prepísanie a kliknite to tlačidlo, na ktorým chcete sledovať. Takže ja Ečkom chcem stlačiť E a dá mi to na Ečko. A teraz slajdujem Ečkom a je to úprimne oveľa pohodlnejšie ako normálne. Lebo máš to hneď vedľa dvojteľové. Počkáme si chvíľu. Restart. Haló. Ináč len keď vám ukážem pás, tak už sa blížim túto firmu, no Robuxy platiť nebudem, lebo už nemám úplne najviac. Keď som si kúpil Medkitoš, ktorý stal nejakých 2000 Robuxov, 2049, tak už to není nejaké úplne pohodlné. Skúsim Sandbox, i aj ten noob celkom, akože není noob, až taký arena. Tam mám taký svoj loadout špeciálny.
Neviem, proste vždy medkit, lebo je to najlepšie z konečných vecí. Proste GG. A snajperka fakt nie, a ako hovoril Nosný, snajperka vôbec není OP. Kamo. Kamo, čo sa to stalo, že mne hneď to dal naplasť. What the fuck? Kamo, to je hacker. On má shotgun, no tak dobre, tak ja začnem shotgunu používať tiež, neboj sa, nepraj si ma. Kamo, kde je tactical shotgun? Taktika. No. Ja už som sa zlakol, že ma dá. Je reálne, ale tá shotguna je celkom lepšia ako snajperka, lebo akože reálne takto sa dá slajdnúť po stene. To som sa naučil od nejakého youtubera, že takto sa dá slajdovať krásne. Ja vám to potom ukážem, že keď dáte B, alebo tak nič, tak to nefunguje. Kamo. Čo? Však ja som mu dal za 100? What the fuck? To je nejaké divné. Slide. Kamo. Ne. Kamo, jasné. A že ešte hra, to bude trápať, však ja mám level 61. Hra na mobile 46. Má level, ešte taký nízky. A porazí typka, čo má level 60, to je trapas, teda poriadný. Ale tak to nie je až taký trapas, keď ja som porazil typkov, čo mali level, ja neviem, 160. Tak zase taký trapas to není, ale stále je to trapas. 75. Kamo. Nedávaj hlavne arenu, ale možno ten typek nebol až tak dobrý, lebo ja neviem, skúsim dať shotgunu, Uzi, knife a medkit. Ináč to je strašne knife mapa. Toto je najlepšie na nože, musím si chvíľu počkať. Yes, bro. Kamo. Kamo, what the fuck? Však ja som do neho dával také pecky nožom. To musí byť nejaký hacker, to reálne takto prežiť nemôže žiadny. Tak ako sa to páči, keď mám sekundárnu zbraň? Tak. No nejak sa mu to nepáči. Lebo keď vie, že mám Uzinu krásnu, lebo to je veľmi sekundárna zbraň. Ja som predtým používal samý sprej, ale zistil som, že Uzina má ten väčší potenciál. GG. Aký má vôbec level? Však on je vyšší level jak ja. Takže taký trapas to nebude, ak ho porazím, ale tak ako stále je to divné, že ale tak možno nemá skill taký jak ja. Mi nehovor, že som viac skúsený hráč. Akože ja by som vedel aj viac tryhardiť, len proste keď vidím, že je slabý, tak nebudem na ňu skúšať tričky, sa neunavím zbytočne. Ale snaží sa.
Koľko som mal? 23 len životov, to bolo. No, mám 4. Jasne. Easy. Kamo. 23 kľúčov. Na začiatku som mal 15 reálne, alebo ja neviem koľko. Daggers. Nový vreb, no ukáž, aký je nový vreb. To je celkom pekné. Fisty, Charm je nejaký nový. To sa hodí celkom. Granáda nie, granády ja nejak nepoužívam, ale tak dám tento napríklad. Farbstone. Schválne, že keď sa takto dám, že som v Battle Passe sa troška posunul, ani nie, dobre. Kam? Chat chcem vypnúť. Shop. Ja skúsim schválne jednu takú vec. Čo robí? Čo robí typek? Kamo? Haló? Chceš niekto ku mne? Dobre, nejaká 57 nižší level. To bude troška challenge, ale dám moju asi obľúbenú mapu, ako viete. What? Tak, sandbox. A poviem vám tako tajomstvo, musíte len klikať na sandbox alebo na to, akú mapu chcete a asi viete, čo sa pravdepodobne stane. Takže shotguna je len tak pre istotu, keby boli nejakí profíci. Alebo vieš čo, oni sú celkom profíci, tak ja ich nejak nebudem šetriť. Ja sa toho nebojím, ja idem rovno shotgunou. Kamo, lebo ja neviem tak tryhardiť. Ja mám pred sebou... Reálne ja mám pred sebou kameru a ja cez tú kameru nevidím. Typek tryhardí, typečka tryhardí. Tak nič. Reálne, vy to chcete asi takto, dobre, no tak to bude troška inak. RPG, Daggers, Knife a Medkit. Kamo, ja nič nevidím. Kamo, ja musím použiť Medkit. Kamo, rýchlo. Kamo, zase. Bez toho medkitu ja neprežijem. Kamo. Ježišmária. To je týpek či týpečka, alebo ako? To je týpek, ale tak vyzerá to nič. Je to jedno. Na profilovke. Kamo, typek ide. Typek robí poriadne bomby, tak nerobí nič. Tak je mŕtvý. Kamo, ty ideš bomby, ale na youtubera nezostavíš len tak. Alebo... Kamo. Ne. Ja to prehrám. Reálne mám takú typečku a dosť. Skúsim snajperku. Ja viem, že to není dobrý nápad, ale dobre. Berem, lebo ja so snajperkou snajpím asi... No scope brana! Kámo! Jaký tryhard so snajperkou. Oh my god, to bolo no scope. To reálne... Ja som majster pimp. To čo? To ľudia si mi budú myslieť... Oh my god, borci. To ľudia si budú myslieť, že ja som nejaký tento hacker, alebo čo? Ja mám proste... Ja už som profík, no čo vám poviem? Ja som low. Tak už nie som low. Ale typečka je low. Come on, ale to bolo predtým no scope. Come
Kámo, no jasné. Ale to bolo predtým také no scope. Ja som to v živote nezažil. To reálne, to by som potvrdil, že lepší trickshot ako boat clutch reálne. OMG, to je také no scope. To je také no scope. Kamo, typečka, typek. A kto riči typkovie? Kámo, borci, toto je strašné niečo. Reálne pôjdem do shooting range si to natrénovať. Lebo snajperku, ale to bolo také no scope. Čo som vtedy mal? Uzi, sa pozriem na stopnú. Chainsaw. A potom som mal metku, že jo? Ale celkom ja som zistil, že ono netreba mieriť úplne na hlavu, aby si dal headshot. Stačí mieriť troška tak mimo. Vidíte, že ja som úplne mimo a dáte headshot. Takže vy vlastne nemusíte robiť nič. A chainsaw je strašne OP. Že ja neviem, čo som ja urobil. OMG borci, ja ako... Som to v živote nezažil. Ja som sa len tak skočil a taký no scope headshot. What the fuck? Keď som mu dal za 50 či 150. Reálne to je taký headshot skill, lebo to je rozdiel. Tak už mám také tak troška natrénované. Ale no scope je to tá nejaká novinka tu je. Aha. Mám skin ticket. A teraz ho pozriem. Backgrounds. Tak. Čo tu je? Ľudia, ja neviem čo mám robiť. Schválne. Teda tak, idem si zahrať. Kvôli tomu, tak idem si zahrať. A kto myslíte, že vyhrá? Ja či random typek? Fúha, ale toto je dobrá stávka. A to musím vyhrať, nemôžem. Čo mám aké cheating? OMG borci, ja to nesmiem prehrať, musím dať obľúbenú mapu Station. Prosím, borci. Kamo, môj najhorší bug. Sa mohol to najhoršie stať. OMG borci, ja som to dal. Som mal dať radšej arénu. Kamo. No to borci jasne pôjde. Tento tu skibiďak možno bude mať 10 000 robuxov. Fúha. Skibiďak umrel. To jak sa buguje. Samé bugy. Tak skibidi, že až prosím. Nech sa to napraví. Prosím. Come on. Mojich 10 000 robuxov. Ne. Kamo, tomuto typkovi nesmiem nič dať. Nie, on má 4, no.
Kámo. Takže ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, dajte odber a uvidíme sa u ďalšieho pekného videa z Rivals. A čau! Daj odber a like tiež.